o to v tejto hre, že musíte povedať jednou vetou, gestom alebo hocičím niečo, čo je to najhoršie, čo sa v tejto situácii môže stať. Ale na akú situáciu? Na situáciu poviem po prvom sexe. Hej? Dobre? Nech sa páči. Prvý! Ty máš koľko rokov? Ne, fakt to bolo dobre, fakt som sa bavila. Čo, zažil si? Práve, že ne. Viem, aj mama hovorila. Uj! Počkaj, pokračujeme v tom, že všetko najhoršie. No, vieš, daj všetko najhoršie. Viem, mama, aj babka hovorila. Pokračujeme? Ja ti dám hujo. Chcela som ti povedať, ja nie som žena. Fú, to musela byť veľká tma. Ja tebe tiež. To si... ako myslel s tým, že si HIV pozitív? Á, si žartoval. Tak už nebudeš. A čo tak sama? Neboj sa, nejsem tehotná, zabudol si mi dať dole pánčuchy. Okay.